Povedz, Chicky, objednala si osobného strážcu, pretože si túžila, aby som šiel s tebou. Priznaj to. No tak. Prosím ťa. Len si nezačni pre Boha niečo také namýšľať. Moja prestíž a moja sláva ti už na to dajú odpoveď. Teraz vidím, ako ti to celkom prerástlo cez hlavu. Myslíš si, že keď sa prechádzaš po ulici, tak sa každý muž na teba musí pozrieť? Áno, to si myslíš? Aký máš problém? Nevieš sa vyrovnať s tým, že ty sám nie si slávny? Alebo ti tak strašne vadí, že iní ľudia sú veľmi úspešní a známi, keď ty nie? Lebo ak je to tvoj problém, hovorí sa tomu závisť. Závisť? Áno. Ja tebe mám závidieť ten osamelý a prázdny život, ktorý máš, to ti mám závidieť? Nie, mýliš sa. Chicky, láska moja! Pozrite, to je Chicky Lorencová. To je ona, naozaj, pozrite sa na ňu. Poďme za ňou. Chicky! Poďme rýchlo. Utekajme. No, tak sa mi zdá, že ma moji fanúšikovia práve objavili. Čo budeme teraz robiť, Franklin? Jediná vec, ktorá mi napadá, je utekať. A utekajme? Chicky, kde si? Kde je? Franklin, prosím, otvor dvere, Franklin, rýchlo! Chicky, čo tu robíš? Čo sa deje? Och, Franklin, nejakí muži idú za mnou. Šla som si niečo vypiť k baru a tí muži ma začali prenasledovať. Ale veď to si chcela. Nechcela si byť slávna? To máš za to, že tvoje fotografie v kalendároch visia na stenách každého autoservisu. Nebuď taký odporný. A začni robiť to, prečo som si ťa vzala so sebou. A čo chceš, aby som vytiahol zbraň a všetkých ich v hale postrieľal? To ja neviem. Neviem, čo máš robiť, ale celé mesto vie, že bývam v tomto hoteli a vedia aj číslo mojej izby. A môžeš sa so mnou staviť, že v tejto izbe sama spať nebudem. Rozumieš mi? Ani nápad. Chcela si byť slávna. A čo teraz? Budeme tu teda spať spolu? No ale stratil si rozum? Ako si mohol myslieť, že by som s tebou spala, Franklin Kareňo? Potom prestaň s tými hlúpostiami a chod do svojej izby. Áno, pravda, že len tak ďalej. Výborne. Veď ty nie si ten, do koho izby sa chystajú. Teba tu určite nikto hľadať nebude. Som tvoj osobný strážca, nie garde dáma. Takže ty ma chceš nechať úplne samú na milosť tým živlom a otravám, ktorí asi túžia iba potom, aby som už nikdy nemala od nich pokoj. Lebo ty si tiež taký sprostý bastard, neúctivý živel. Zavri si ústa. Zavri si ústa, každého v hoteli zobudíš, lezieš mi už na nervy. Prestaň hystericky útočiť ako rozmaznané decko. Pretože ak i hneď neprestaneš, tak sa zastrelím. A všetko, čo som chcela, bolo iba trochu uznania pre moje potreby, Franklin. Tak dobre. Ostaň si tu, ale sama. Pretože ja budem strážiť pred dverami. Idem. Debil. Sviňa. No kto vraví, že s tebou chcem spať, ha? No kto? Hlupák. Do frasa. Och, Orestes. Prečo sa tu len zahadzujem s takýmto hlúpým trkvasom? Kým ty si mi niekde neverný s tou čarodejnicou. Áno, som zatrpknutá, hysterická, mám zlú náladu. Nazvi to ako chceš, Majela. Okrem toho odmietam na toto miesto viac cestovať. Je tu tak teplo, je to ako keby sme boli v samotnom pekle. Ja trčím tu v tejto pekelnej diere a tá zmia si zatiaľ niekde užíva s mojím manželom. Orestes Villanueva, ako sa opovažuješ porušiť manželský sľub? Ako si sa len mohol vyspať s tou pobehlicou? Och, prestaň. Prestaň, Chicky Lorencová, prestaň na ňu konečne myslieť. Nechce ten muž tam vonku niečo zjesť? Áno, toľko ľudí bude stačiť. Všetci až do odvolania zostanú na svojich pozíciách. A prosím, každý, nech má oči na stopkách. Ďakujem. Robil som opatrenia s hotelovou ochrankou. Čo je, potrebuješ niečo? Prišla som sa ťa opýtať, či by si nechcel niečo jesť, pretože je tu jedla dosť pre nás oboch. Keď pracujem, nikdy nejem. Tak mi dovoľ pripomenúť ti, že pracuješ pre mňa a mňa deprimuje, keď jem sama. Tak čo ťa mám prosiť? Chcem jesť, Franklin. Poď dnu, človeče, je to len večera, nič to predsa neznamená. Ale najala si ma ako osobného strážcu.
A nie, aby som ti tu robil spoločnosť, senorita Lorencová. Pozri, o čo prichádzaš, policajt. Mňa, mám fajné hrozno, ha? Slávna modelka ťa pozve na večeru a ty povieš nie, v žiadnom prípade. Debil. Ten chlap si ešte dovolí robiť drahoty. Ten idiot. Kretén. Skutočne je také ťažké pochopiť, že jediné, čo som teraz naozaj potrebovala, bolo iba trochu nehy, ha? Kto si myslí, že si policajt? Kto si myslí, že si? Franklin? Odišiel? Tomu neverím. Ten policajt išiel pokojne spať. Idiot. Toto je všetko tvoja chyba, svina jedna. Veľa, len ty si tomu všetkému na vine. Najprv si odo mňa odlákala Oresta a teraz ešte aj policajta. Nenávidím ťa, sviňa, nenávidím. Čiky, čo sa deje? Prečo je tu taký neporiadok? No tak poď, vstávaj. Čo sa deje? Čo je s tebou? Naozaj som tu musela urobiť až taký neporiadok, aby som dosiahla trochu tvojej pozornosti. Ty si opitá. A ja viem presne, ako vytriezvieš. Nie. Pusti ma, policajt, kam ma nesieš? Chystám sa ti poskytnúť kúpeľ, aby si vytriezvela. To ti pomôže. Áno, jasné. Áno? Chceš sa ma dotýkať? Pusti ma. Jasné, lebo ty si nikdy nevidel nahú ženu s telom, ako je toto, priznaj sa. Povedz, však jediné, na čo sa môžeš pozerať vo štvrti, kde žiješ, sú druhotriedne ženy. Buď ticho. Ženy v mojej štvrti takto nepijú len preto, aby zabudli na svoje problémy. Jasné? No jasné. Veď, to je hľad. Prestaň, takto vytriezvieš oveľa rýchlejšie. Hej, počuj, hneď ma vytiahni odtiaľto. Ty pre mňa pracuješ a musíš urobiť, čo poviem, počuješ? Chcela si osobného strážcu? Tak ťa chránim pred opitím do bezvedomia. No to... Studená? Pozri, takto tu dostanem zápal pľúc. Vyber ma von. To máš za to, že si drzá a opitá. Za to mi zaplatíš, za to zaplatíš, bastard, zaplatíš. No. Odchádzam. Končím. Radšej budem v prestrelke so zabijakmi ako pol hodinu tvojim osobným strážcom. Idem. Nechoď, prosím, Franklin. Nechoď, potrebujem ťa. Čiky, ty potrebuješ osobu, ktorá ťa bude strážiť. Som policajt, nie tvoja opatrovateľka. Kedy sa už naučíš, že nemôžeš riešiť problémy tým, že sa opiješ? Chápeš to, Chikinkira? Pijem, aby som zabudla. Aby som zabudla, že nie som Unekina dcéra. Ale dcéra ženy, ktorá sa o mňa nikdy ani nezaujímala. Aby som zabudla, čo mi ten bastard Roman urobil. Aby som zabudla, že moje manželstvo bolo fiasko. A aby som zabudla na teba. Nenávidím ťa. Nenávidím ťa. Prečo ma nenávidíš? Ja predsa nie som nikým v tvojom živote. Môj Bože, prečo mi to robíš, Chicky Lorencová? Prečo? Prečo?